Ak je čo je len jediný človek, ktorému tento rok chcete poprieť veselé Vianoce po anglicky, tak je táto epizóda presne pre vás. Háčik je v tom, že v angličtine žiadne ch neexistuje, ani písmeno, ani zvuk. A máme teda vedľa seba dve písmena c a h. A sú tri spôsoby, ako ich môžete čítať a presne to si povieme v dnešnej epizóde. Vítajte späť pri podcaste Angličtina pre začiatočníkov. Som Alex, súkromná lektorka angličtiny a dnes mám pre vás cvičenie, ktoré vám pomôže zlepšiť si anglickú výslovnosť. Ak cítite, že anglická výslovnosť vám robí problém a chcete s tým niečo urobiť, tak sa prihláste do mojej výzvy zdarma www.alexpilockova.sk/výzva. Dnešná epizóda bude krátka, no veľmi výživná, verím, že je aj veľmi užitočná a hlavne veľmi praktická. Ja vám skratke vysvetlím, ako v angličtine vyslovujeme slová, v ktorých je vedľa seba c a h. Čítame ich v angličtine ako č, š alebo k. Pripravila som si pre vás 10 slovíčok, ktoré si o malú chvíľu vypočujete. Na záver samozrejme budú aj tie spomínané Vianoce. A skúsime si techniku tieňovania. Tieňovanie je technika učenia sa, ktorá spočíva v tom, že počúvate a snažíte sa čo najviac napodobňovať a opakovať to, čo počujete. Naraz takto zapájate sluch, zapájate výslovnosť, zapájate mozog a lepšie si to takto natrénujete, ako keby ste mali len počúvať. Slovíčka, v ktorých sa nachádza ch, ktoré si dnes precvičíme v angličtine, majú v slovenčine tento význam. Čokoláda, dieťa, kurča, stolička, šéfkuchár, stroj, Chicago, bolesť brucha, škola a Vianoce. Môžete sa teraz zamyslieť, či poznáte ich preklad a o malú chvíľku si overíte aj to, či poznáte ich správnu výslovnosť. Takže ja za každým pustím výslovnosť týchto slovíčok jedno po druhom a vždy bude medzi nimi maličká pauza, aby ste si stihli toto slovíčko nahlas opakovať. Pustite si túto epizódu toľkokrát, koľkokrát budete potrebovať a nezabudnite sa prihlásiť do mojej výzvy zdarma, kde si anglickú výslovnosť budeme trénovať ešte viac. Poďme na to. Chocolate, child, chicken, chair, chef, machine, Chicago, stomachache, school, Christmas, chocolate, child, chicken, chair, chef, machine, Chicago, stomachache, school, Christmas. Takže teraz už viete, že v angličtine neexistuje zvuk ch a nevyslovujeme ho teda ani v slovíčku Vianoce. Tam ch vyslovujeme ako k a pozor, hoci tam píšeme v polovici slova t, ani toto v angličtine, konkrétne v tomto slove nevyslovujeme. Ak teda niekomu chcete popriať šťastné a veselé, môžete mu popriať Merry Christmas. A ja osobne vám tiež prajem šťastné a veselé, nádherné Vianoce. Dúfam, že to bude pre vás čas roka, kedy si dobre oddychnete, kedy spomalíte a načerpáte novú energiu. Ďakujem vám, že ste boli súčasťou tohto podcastu a prajem vám krásny zvyšok roka. Počujeme sa opäť na konci decembra.